Bez čiak na B4 a väžu daj na H5. Hej, Bysťu, veru nikdy by som nepovedal, že však je takýto náročný. Jurinko, ale však ty tam len hrdo stojíš, nič viacej nerobíš, len hrdo stoj, si kráľ, stoj, hotovo. A ty čo, Tomi, ty čo, ha? Len tu diriguješ a sám si ešte nič neprebehol. Chmulinko, ty nemáš páru o šachu. Keď sa vyplieskajú pešiaci a prídeme o povolené straty, vtedy prichádzam na rád ja, celá v bielom, pretože ja som kráľovna a môžem všetko. A prečo ja mám byť len kôň a skákam len do L-ka? Pokiaľ viem, tak máš kratšiu nohu a prirodzene bežíš do L-ka, nie náhodou? A ja stále len do kryža, no to už je iba hra toto. A ja som zase prečo mimo tej šachovnice? Ešte jednu takúto hru a posielam to rovno do Bruselu. Drž hubu, repčík. To, že máš najväčší falafel, v šachu nič neznamená. Si čierny utečenec a my hráme s bielými. Buď rád, že sme ťa nevyhodili rovno. Kôň na G3.